Rádia Slovakia USA. Mám jedného skvelého chlapca, ktorého som stretol až po troch rokoch a naposledy sme sa videli kdesi, tuším, v Giraltovciach. Zdravím ťa, Miro. Servus, Robo. No, na východe, krásne. Áno, na východe, krásne. Tak sme si povedali, že najbližšie stretnutie si dáme teda niekde, tuším, na Kamčatke, alebo jak sme sa to bavili, alebo niekde v Austrálii. No, na Kamčatke budeme jazdiť na veľrybách, alebo... Tak z Kamčatky na Aliašku ideme. Áno, áno, áno. No a Miro ani nevedel o tom a dneska sa až dozvedel, že sa vlastne nachádza v mojom poslednom videoklipe, ktorý si hovorí na Slovensku. Srať, Miro, čo hovoríš na to? Páčila sa ti fotka, ktorú som vybral? Vieš čo, ako páčila, ale troška si ma nasral, že som tam krátko. Aha, čiže, vieš, by, si ako... chcel, čiže by si chcel možno dlhšie, hej? Ja som tam chcel byť troška dlhšie a že aspoň troška si mi mohol viac naložiť, vieš. Aha. Lebo mi to prišlo také dosť slabé, no, neviem. Čo žerú rockery? Veríte sa, toto je žrádlo. Vystresované kurátenko z klietkového chovu napichané. A on tu to... Toto je Greenpeace. Toto je Greenpeace. Áno. Presne tak. Vieš, koľko oné chudátok tých reďkovičiek muselo zomrieť do rána, ty debil. Tak nebuď z hovado a žer kamene. Miro Šmajda nežere meso. Pretože Šmajda má dosť mesa na sebe. Slovakia USA, Miro Šmajda.